V roku 1972 začala svoju históriu písať materská škola na sídlisku 2 vo Vranove na Topľou. V tomto roku slávi okrúhle 40. výročie. Škola vychovala množstvo úspešných ľudí, ktorí šíria jej dobré meno aj za hranicami mesta. 40. Krásne to okrúhle výročie si nielen súčasní a bývalí žiaci školy, ale aj pedagógovia pripomenuli v piatok 23. marca počas slávnostného privítania primátorom mesta Jánom Raganom v obradnej sieni. Spočiatku to bola iba jedna trieda, kde bolo 30 detí. Lenže keďže sídlisko sa rozrastalo, postupne pribúdalo aj deti a postupne tam bolo prijatých až do 200 detí. Prvou riaditeľkou tejto materskej školy bola pani Margita Vojčiňáková. Za tých 40 rokov ja som už ako piata riaditeľka. Kolektív postupne sa aj omladzuje. Deti máme dostatok. V roku 2010 škola bola kompletne zvonku zrekonštruovaná, zateplená. Mali sme vymenené plastové okná. Na roky prežité v tomto predškolskom zariadení zaspomínali všetci prítomní a zároveň porovnávali časy dávno minulé so súčasnosťou. Poviem vám, že je to práca. Pre náramne ťažká, ale o to krajšia. To je pocit, ktorý sa nedá ani vysloviť, keď robíte s deťmi. Za tie roky samozrejme, že sa veľa zmenilo. Zmenilo sa aj akože postavenie učiteľky materskej školy, vzťah učiteľky k dieťaťu, že je to predsa už na inej úrovni. Popri slovách vďaky za dlhoročnú prácu s deťmi v predškolskom veku, primátor mesta ocenil jednotlivých pedagógov školy a v závere súčasnej riaditeľke Helene Vasilovej odovzdal symbolický šek v hodnote 650 eur na ďalší rozvoj školy. Po tomto akte sa obradnou sieňou niesli slová so želaním všetkého najlepšieho minimálne do ďalšej 40-ky. Ešte veľa takýchto krásnych, šťastných rokov v materskej škole, veľa dobrých, usmiatých, šťastných detí, veľa pani učiteľiek talentovaných. A ja im prajem veľa, veľa dobrých výsledkov, krásne úspechy, proste všetko naj do ďalších 40. Oslávy okrúhleho výročia materskej školy na sídlisku 2 vo Vranove na Topľou sa prijatím primátorom mesta Jánom Raganom ani zďaleka nekončia. Ba naopak, iba začínajú. 25. mája bude slávnostná akadémia, na ktorej vystúpia všetky deti našej materskej školy s kultúrnym programom. To bude v Mestskom dome kultúry.